Hlavičkové rozprávky, štvrtý diel. Ako sa Lomnička vystatovala? Videla si Víla Slabejka, ako maliar Hlavička spadol? Videla som Víla Lomnička. Dobre sa prekoprcol. A pozri, kde mu uletela čapica. Až kde si hore, tuším, na Gerlach. Čo ja počkám, Oja, kdeže si, kde? Kam si sa stratila? Kde lietaš? Celý deň ju hľadám v Roháčskej doline. Čapice nikde. V Račkovej doline čapice tam nieto. Kde? No možno je pod Soliskom. Ani tam. Keď spadla do Hincovo plesa, tak je po čapici. Dobre, ja viem, kde je tvoja čiapka. Nájdeš si ju celkom hore, na Gerlachovskom štíte. To určite. Alebo na Lomníckom štíte, no. Alebo dokonca na ľadovom štíte. Prosím ťa, dievčatko. Vieš ty, koľko je vo Vysokých Tatrách štítov? Pozri sa. Pozor. Keď neveríš, never. Ja viem svoje a hotovo, povedala Lomnička. Lomnička vie všetko. Lomnička je ohromne múdra. Všetko vie, všetko skúsila, všetko zažila. Áno, veru tak. Veru tak, povedala Lomnička. Ona totiž Víla Lomnička sa deti niekedy celkom zbytočne rozčardí. Vidíte ma? No ale pre nič, za nič. Za chvíľočku samozrejme ju to prejde, ale potom je jej hrozne zaťažko povedať to kúzelné slovičko prepáč. Prosím ťa, prepáč mi to. To nedokáže. Náhodou mám teraz pravdu. Všetko som videla. Ako si sa podkol, ako ti vietor uchmatol čapicu, aj to, ako s ňou letel, kde si dovýšav. Rovno na Gerlachovský štít. Rovno na Gerlachovský štít. Ja mám náhodou dobré oči. Ale ako sova, ale vodne. A čo ty vieš o sove? A vôbec, čo ty vieš o zvieratkách? Minule si zmývila tatranského kamzíka s obyčajnou kozou. No a ty? Tak ja, že nepoznám zvieratka. To nie. Ja že nepoznám, ty že nepoznáš, ty nepoznáš, ja nie. Dobra. Ticho, prosím vás, chvíľočku ticho. Veď ma už z toho celkom bolí hlava, no, celkom ma bolí hlava. Ja vám niečo nakreslím a vy budete hádať, čo to je. No tak sa ukáže, kto má pravdu. No. Myš. Mačka. Zajac. Prasiatko. Ryba. Pes. Kamzík, povedala Víla Lomnička. Je to pravý tatranský kamzík. Nie, povedal maliar Hlavička. Toto zviera sa volá koza obyčajná, čiže domáca. Nadržaš Slabejke. To je to. To ona nerozozná zvieratka. Ukázalo sa, že ani Lomnička nevie všetko. Že sa iba zbytočne vyťahuje. Ale našťastie mi vietor schmatol čapicu, všetko sa zvrtlo na ňu a bolo bohátke. No, a tak sme sa zdvihli a spoločne sme išli čapicu hľadať. Boli sme na Gerlachu i pod ním, hore i dolu. Hľadali sme tam a hľadali sme i tu, ale po čapici ani stopy. Ako keby sa bola pod zem prepadla. Celý deň sa ťaháme po Tatrách. Chudne. Počúvaj, Hlavička.
A nemohol by si si nakresliť novú čiapku? Je. No ale že mi to na úmne zišlo? No áno. V tej chvíli vletel do izbičky komínom vietor. Celý sa chudáčik zamazal. Ale čo je najhlavnejšie, priniesol mi stratenú čapicu. Tá je tiež zamazaná, ale odsadzi. A sadze? Sadze prinášajú šťastie. Lomnička mi slúbila, že sa odteraz už nebude toľko vystatovať a Vila Slabejka zasa slúbila za obe, že sa už budú menej škriepiť, aby ma z toho neboleli uši. Pozrite sa, ako krásne spia. Pozrite sa, ako spia, detičky moje. Pozor. Je koniec. Zazvoní zvonec a rozprávke... A zajtra dovidenia.